Velikom ročníku školského plesu. Tak ako povedal Igor, aj my domáci sme trochu zapochybovali, či prešlo už naozaj 7 rokov od vtedy, ako sme v týchto priestoroch prvýkrát uskutočnili taký skromný fašiangový večier pre rodičov našich žiakov. Čo sa odtedy zmenilo a čo zostalo tak isto, vedia povedať najlepšie tí, ktorí nás od toho prvého ročníka na školskom plese sprevádzajú, ale zachovávajú nám priazeň. Ten náš cieľ, aby sme pre našich priateľov, rodičov, žiakov, sympatizantov pripravili príjemný večer, zostal však stále rovnaký. A čo sa týka toho uponáhľaného času, to je problém dnešnej doby. Priveľa povinností, priveľa starostí, termíny, úlohy. No a potom zákonite musí prísť tá chvíľa, keď chceme vypnúť, keď chceme zastaviť čas, keď sa chceme cítiť príjemne, stretnúť sa s priateľmi, zabávať sa. Tak ste na správnom mieste a správny čas. Ja dúfam, že aj dnešný večer, tak ako tie predchádzajúce plesy, bude pre všetkých vás príjemný a zábavný. V tejto chvíli chcem obligátne, ale úprimne poďakovať všetkým tým, ktorí si poďakovanie zaslúžia. Jednak ste to vy, že nám zachovávate svoju priazeň, že medzi nás prichádzate. A musím povedať, že z roka na rok je vás o trošku viac. Problém je jediný. Kapacita tejto sály. Poďakovanie patrí mojim kolegom, organizátorom plesu, ktorí nezištne, každoročne sa tešia na túto udalosť. Zvlášť poďakovanie zamestnankyňam školskej jedálne. Ja vás poprosím, zatlieskajte im, majú radi. Všetkým tým, ktorí podporili náš ples finančne, vecnými cenami potom boli, ktorí účinkujú v programe. No a na záver. Ja zvyknem svojmu organizačnému týmu do programu plesu písať nejaké také povzbudzujúce motto alebo heslo. Takže tohtoročné je nejak tak v zmysle toho, že urobíme všetko preto, aby to dobre vyšlo, lebo sedmička je šťastné číslo. Ja verím, že tá šťastina sa na nás usmeje, že vďaka tomuto skvelému kolektívu tu bude výborná zábava, že DJ nás nesklame, že tombola bude pre každého úspešná, že sa teda zabávajte, ktorá je skvelú zábavu vám želám. Ďakujem za pozornosť. Ja ešte poprosím pána Staníkovu a pána Marcinka, aby prišli k nám. A zneužijeme na takú príjemnú vec, ako je príbytok. Poprosím niekoho, aby prišiel s pohárikmi, ktoré momentálne budeme potrebovať, a poprosím na pána Marcinka, aby priniesol príbytok. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi v prvom rade mene mesta Zvolen, ale aj vo svojom mene poďakovať za základnej škole na námestí Lahadeže a organizačnému výboru na prípravu a organizáciu tohto plesu pre všetkých obyvateľov Zvolena. Myslím si, že tento ples každoročne sa zvyšuje na čoraz vyššiu úroveň a pozaj je už potom problém s priestorom. Prajem vám príjemný večer, dobrú zábavu a šťastie v tombole. Prijam na úspešný večer, s
cílem jeho rodině dát školu, kterou se na to nespojí na zdraví.